Ahojte, milí poslucháči, vítajte pri ďalšom dieli Balkánskych kroník. Som tu ja, Vojto, so mnou je tu aj Jakub. Ahoj Vojto, áno, som tu a veľmi sa teším, že som tu. Áno, a pomaly sa nám minejú krajiny Balkánu. Dneska sa budeme venovať Slovinsku. Povedz nám rýchlo skrátke niečo o tom, Jakub. No, minejú sa nám tie krajiny, áno, tie krajiny bývalej Juhoslávie, tak Slovinsko je posledné a už vlastne geograficky sa končíme s Balkánom. Ešte tak trošku tam môžeme prihodiť Turecko aj Grécko, a to skôr akože historicky a kultúrne. Baví ma robiť tento blok, tak ešte si môžeme nájsť nejakú výhovorku, ako pokračovať v ďalších krajinách. Áno, mňa to tiež baví. A Slovenci sú krajina, ktorou si nás veľa štátov mýli. Dokonca vraj, keď Slovensko vznikalo, tak veľa pošty, čo išlo, vládne pošty na Slovensko, tak skončilo v Slovensku, potom nám to preposielali. Ale veľa z toho sú legendy. Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Sarajeve a veľvyslanectvo Slovinskej republiky v Sarajeve, že sa pravidelne stretávajú, aby si vymenili poštu, ktorú si zamieňajú. A som sa pýtal, že nakoľko je to pravda, že sa to deje, že ani raz sa to nestalo za existenciu týchto dvoch ambasád, aspoň v Bosne, tak je to možno taká skôr zaujímavá prúpovídka ako nejaká skutočnosť. Ale akože na nejakých podujatiach alebo prijatiach si to zamieňajú. Aj artikulačne, tak po anglicky Slovakia, Slovínia, a to vlastne nie je podobné. Je to skôr taká mentálna finta. Áno, je to tak dík, že si nám to ozrejmil a vyvrátil túto celkom peknú legendu. Áno. A tak začneme o Slovinsku. Slovinsko je malý štát, nie je najmenší štát Balkánu, nie je najmenej ľudnatý. Má 20 000 štvorcových kilometrov. Čo je zhruba polovica Slovenska. Menej ako polovica. 2,2 milióna obyvateľov. Menej ako polovica. Slovinsko má takú, tentokrát nebudeme hovoriť o dávnej histórii. Myslím, že prvýkrát nemáme dávnu históriu, lebo Slovinsko je naozaj mladý štát. On, ako vždy tam teda žilo nejaké obyvateľstvo, aj slovanského pôvodu, ale to územie, keď si človek pozrie mapu, tak to dnešné Slovinsko je tak rozdiel, je vlastne tá časť Štajerská, čo je vlastne zdieľaný región s Rakúskom, potom je tam na juhu a východe potom máme tú taliansku časť a potom tú, čo je taká viacej balkánska, povedzme. Slovinsko teda vzniká až po, ako sme sa rozprávali v tej našej prvej časti. Prvá štátnosť bolo kráľovstvo Srbov, Chorvátov a Slovincov. Tak mali prvý moment svoj v histórii. Hneď mali problémy s touto svojou geografickou a kultúrnou roztrieštenosťou medzi ostatné krajiny. Tam podľa povojnových dohôd prišli oni o časť územia pri Jadrane, kde Taliani si nárokovali toto pobrežie, je tam obrovský slávny prístav Terst, ktorý predtým patril práve Juhoslovanom a takto si ho zobrali Taliani. Doteraz je taliansky, vtedy sa muselo presťahovať alebo sa stalo súčasťou Talianska takmer 200 000 Slovincov. To bolo ľudnaté tam a pripadlo to Taliansku a doteraz je to nie je úplne známe, je rozdelené také malé mestečko na taliansko-slovinskom pohraničí a je to Gorica a časť je talianská, časť je slovinská a človek sa môže odtiaľ dostať, inak je to veľmi pekné, človek z tohoto malého mestečka ide takou zubačkou či takou lanovkou sa vie dostať z kopca priamo do Terstu. Veľmi odporúčam. Aj Terst je nádherné mesto. Mne je Slovensko veľmi blízke. Ja počas svojich štúdií slovanských jazykov naozaj som si preskakal veľa, tak slovinčina mi veľmi učarovala. Máme v Bratislave na UKčke je doteraz dosilný lektorát, vedie ho Saša Vojtech Poklač, lektorka slovinčiny a výborná lektorka, výborná osoba a naozaj sa zaslúžila o to. Stále má veľa študentov, mne to učarovalo, dá sa chodiť na výmenné pobyty do Slovinska a Slovinci majú celkom dobré povedomie o Slovensku. V Slovinsku sa dá študovať slovenčina. Naozaj? Hej, v Ljubljane, myslím, že na Filozofickej fakulte môžeš vyštudovať slovenčinu. A sú študenti slovenčiny. To je veľmi zaujímavé. Áno. Tak sú tam väzby a je to taká svojská krajina, ako nie je úplne balkánska v tom, čo si my predstavujeme, že ten nejaký
Balkán, podobný ako to naše, čo tu máme v strednej Európe, ale také exotickejšie, divokejšie. Povedal by som, že vôbec. A to isté si o tom mysleli aj ich spolu nažívatelia v spoločnom štáte v Juhoslávii, áno. Dobre, počas existencie Juhoslávie, ako na tom bolo Slovensko, čo sa týka ekonomického hľadiska, národnostného? Tak národnosti, tak tam bol vždy ten nejaký taliansky prvok a rakúsky, tá blízkosť tam jednoznačne je. Veľa rodinných väzieb doteraz, čo pretrvávajú. Ekonomicky boli na tom zďaleka najlepšie. Na to, akí boli malí, tak boli na tom ekonomicky dobre. Boli plnohodnotnou súčasťou federácie na toho spoločného juhoslovanského štátu. Dlho to bolo takým trňom v oku, že oni mali ako plnohodnotné slovo, ekonomicky na tom bolo lepšie a akože tie štáty veľké, silné, veľkou históriou ako Srbsko, ale aj Chorvátsko im to tak dosť zazlievali, môžeme povedať. Tak spomínam len tak od boku, tam vznikla firma Gorenie, čo doteraz vlastne funguje. Oni mali taký rozvinutý ten nielen ťažký priemysel, ale aj také moderné technológie, hlavne tá biela technika, čierna, mali v celku rozvinutý dobrý prístav. Pirán, myslíš? Pirán, áno, Pirán, ich malý kúsok mora. Slovenci majú prístup k moru. Keď už hovoríš o tom more, viem, že medzi Chorvátmi a Slovincami je práve o toto spor. Či Slovinci majú prístup do medzinárodných vôd? Vieš k tomu povedať niečo? A to sú také nekonečné spory, ako to my ako štát, ktorý more nemá, do toho ani nevidíme tieto spory o rôzne rybolovy, lebo tam ten spor, akože to je taký teoretický, ale ono má veľký ekonomický dopad, lebo ten, kto má si nárokuje, že to právo na rybolov, právo na pohyb tých plavebných koridorov, v tom sú strašne veľké peniaze. No a samozrejme, ten, kto má kúsok mora, tak chce si to narokovať, nie že jeho sused. No a v tom je to pramení. Ja nevidím do toho detaily, ale je tam neustály konflikt, ale nie sú zďaleka jediní. Je to taká samozrejmosť. Dve susedné krajiny, ktoré zdieľajú kúštik mora spoločný, tak budú mať konflikt v tomto smere. Hovorili sme si o Slovensku v Juhoslávii. Po rozpade Juhoslávie Slovenci boli No inak prví. oni za tým rozpadom z veľkej časti stoja. Oni boli prví, kto vystúpil z Juhoslávie. Tam je taká srandovná prúpovídka, ale to sa naozaj stalo. Keď bol veľký kongres komunistickej strany Juhoslávie, tak už malo tam byť také dramatické gesto, že Slovinci, že sa zvýzne slovenská delegácia a opustí kongres. Tým pádom, že nebude kompletne, nebude stať hlasovať a tak ďalej a malo to byť veľmi teatrálne gesto. A Miloševič potom na to povedal, že áno, teatrálne gesto. My sme vedeli, že kongres mal trvať týždeň a Slovinci si zaplatili hotel na jeden deň. Takže áno, asi toľko ich dramatickému gestu. Vedeli sme, čo sa bude diať. A to akože svedčilo o tom, ale že aj o Slovincoch sa tedy hovorilo, že sú aj strašne lakomí. Tak si trošku kopol do nich, tedy Miloševič. No a oni ako prví vystúpili, že vyhlásili vlastnú štátnosť, vlastnú republiku. To bolo veľmi komplikované, lebo to bola taká neprebodaná voda, lebo tak na jednej strane spoločný štát, na druhej strane samostatnosť vyhlásená, na jednej strane vlastnú armádu si zriadili, ale zároveň na území Slovenska bola silná juhoslovanská armáda v kasárniach, hoci kde, teraz čo? No a v tých kasárniach boli aj Chorváti, boli aj Macedónci a aj Slovinci, ktorí zabarikádovali sa okolo nich iní Slovinci, tak nikto nevedel, čo teraz. Slovinsko teda má nejaké nie je tam úplne ľahký prístup cez kopce, tak juhoslovanská armáda vtedy poslala nejaký zo pár jednotiek, že nech tam urobia poriadok a Slovenci veľmi efektívne s malým počtom ozbrojených policajtov a zo pár narýchlo mobilizovaných vojakov naozaj, že odrazili tie prvotné útoky. Podarilo sa im obklúčiť kasárňu juhoslovanskej armády, tam aj zostrelili vrtuľník juhoslovanskej armády, ktorý si mysleli, že idú robiť výsadok a ukázalo sa, že keď havaroval, že bol plný chleba, ktorí išli doručiť do tých kasární vyhľadovaným vojakom. Tak to boli chaotických 10 dní, to bola 10-dňová vojna. Potom si povedal Miloševič, že a kašľam na nich, ako nech sa robia Slovenci, čo chcú, aj tak sú s tým iba problémy. A tak oni prvý to spôsobili a potom nasledovali Chorváti a ďalší. Takže taká
taký domino efekt? Áno. Myslíš si, že by si Miloševič rozmyslel toto svoje rozhodnutie, keby vedel, čo bude nasledovať? Nie. Nemyslím si. Miloševič ako nekonal by inak v tej dobe. Proste on by si mal svoju predstavu, čo chce dosiahnuť. Juhoslávia na čele so Srbskom, ktoré bude hrať prim. A keby Slovinci nevyhlásili nezávislosť, nasledovala by... Jediné, čo by možno zmenil, že by tam poslal viacej vojska. Ale vojna medzi Srbmi a Chorvátmi by bola tak či tak? Určite. Tam to bolo na spadnutie. To sú dva silné národy, veľmi akože nacionalistické, emancipované. To oni nemohli byť v jednom spoločnom štáte. To my máme akože tu nejakú takú predstavu, veď boli sme s Čechmi v jednom spoločnom štáte a v celku to nejako klapalo. Máme nejaké výhrady, ale nie všade to tak šťastne fungovalo a ako v našom prípade Slovenská a Česká, niekde sú oveľa väčšie trenice. My sa o tom rozprávali aj o tých Ustašovcoch a Četníkoch a tak ďalej. Áno, v predchádzajúcich dieloch, keby ste si chceli vypočuť, tak na vašej streamovacej platforme si môžete. Dobre, toto bolo rok 91, následne bola vojna medzi Srbmi a Chorvátmi. Slovinci ale začali budovať svoj vlastný štát. Čo boli prvé výzvy, s ktorým sa venovali? Slovinci to mali jednoduchšie ako ostatní, lebo oni naozaj to ekonomicky na tom boli dobre. Oni dlhodobo sú zo všetkých slovanských štátov na popredí, čo sa týka HDP na obyvateľa a ďalšie ekonomické ukazovatele. Oni na tom sú výborne. Keď funguje tá ekonomika, tak ľahšie sa vyrovnali s tými úskaliami transformácie, prechod na trhové hospodárstvo. Politicky oni tiež nemali nejaké komplikované, veď oni ako prvý prijali euro, splnili podmienky pre euro. Áno, ako prvý štát z nových krajín. Tak áno. Ktoré vstúpili. V 2007 prijali euro, v 2004 boli prijatí do EÚ aj NATO a sú takí ako, nazveme to, ukážkovým prípadom aj dobre zvládnutého toho zapadnutia do štruktúr únie a je to taký sporiadaný člen, by som povedal. Áno, ale okolo roku 2007 tam mali ekonomické problémy práve kvôli tomu, že ich banky si veľmi veľa požičiavali peňazí a nedokázali ich splácať, tak ekonomikou to vtedy zatriaslo, dostali sa z toho. Dnes sú jedni z popredných, určite v rámci Balkánu sú poprední, čo sa týka ekonomiky a aj v rámci Európskej únie, tej východnej časti. No a oni aj dosť tak dotujú napríklad rôzne spoločenské programy a kultúrne, inak tá kultúra slovinská, odporúčam si zažiť ich nejaké divadlo, oni sa neboja rôznych experimentov, viem, že tam si pre jedno predstavenie zmyslel dramaturg, že potrebujú extrémne dlhé laná na dvíhanie hercov do vzduchu a on to nejako vyargumentoval a kvôli tomu sa rozšírila budova Národného divadla, aby dokázali toto jedno predstavenie nejako poňať. Tam existuje taký inštitút, že profesionálneho či zaslúžilého umelca, že keď človek vydá, neviem či to je 5 či 10 kníh, tak má nárok na nejakú štátnu dotáciu dlhodobú a majú také svojské zaujímavé veci. Aj ja už som to viackrát hovoril, bol som tam na letnej škole kanadských štúdií v Maribore, aj oni tak aj šíria dosť povedomie o tej ich krajine. Môžem povedať, Ljubljana je nádherné mesto, veľakrát som tam bol, je tam, možno ľudia poznajú meno Jože Plečnik, to je taký architekt slovinský, ktorý on prerobil časti Ljubljany, takže pripomínajú antiku, akože ten nejaký rímsky štýl, ale nie je to gíčové, je to naozaj, že... Nie je to ako v Skopje. Nie. Je to naozaj, že výborne urobené. Je takto urobený celý futbalový štadión, nábrežie rieky v Ljubljane. Naozaj veľmi pekné. Akože Ljubljana je malebné mesto, dosť drahé, vždy bola taká drahšia, ako my sme zvyknutí, ale je tam veľmi pekne. V Slovensku je kopa takých pekných kaštieľov a naozaj to môžem odporúčať návštevu tejto krajiny. A aj mňa to tak prekvapilo, že som tam bol na takom dlhšom výlete nepamätám si už, to bol rok 2000, možno 9., 10.
a išli sme na takú party s kamošmi a na nejaký miestny koncert, kde povedzme hral, nazvem to akoby slovinský Desmod, tam hral na štadióne a ja som sa tak pýtal svojich rovesníkov, vtedy som mal o dosť mladší som bol ako teraz, sme čerstvo po vysokej škole a že tak poďme tam na ten koncert a že dobre a boli sme 4 ľudia a išlo sa 3 autami. A že vy všetci máte auta a chodíte autami? Že jasné, ako inak budeme chodiť. To som bol taký ja, akože ešte študent, čo sme všade chodili MHDčkou, som tak čuval tých Slovincov, že wow. Čo je ešte zaujímavé na Slovensku z toho politického hľadiska, tak na to, že majú o polovicu menej obyvateľov ako my, tak majú dvojkomorový parlament. V národnom zhromaždení majú dokonca 2 kreslá garantované národnostné menšiny, teda autonómne oblasti, čo sú Maďarská a Talianska. A povedzme si niečo ku tej politickej situácii. Určite Slovenci nie sú ako iné štáty Balkánu, kde tá veľká politická nestabilita. Slovenci idú stále ten proeurópsky. Nebol by som taký, že iba ono tiež sú tam nejaké tendencie, smery, bolo tam viacej, nazvem to, neviem, či pravicový, či taký konzervatívna tam vláda ešte pred 3 rokmi, to sa zmenilo, teraz je tam zase taká ľavicovo-liberálnejšia a tiež idú s trendami, ale určite je to stabilná krajina. Slovinsko mi prišlo také inak dosť tak regionálne, také odlišné. To Štajersko je naozaj citeľne iné ako ten juh krajiny. Svedčí to o tej nejakej povahe taliansko, rakúskej a trochu tej slovanskej. Ale iba trochu. Áno, ekonomika dosť tam fičí na službách, ale zároveň je tam ten priemysel, čo sme spomínali, tá biela technika a stavebníctvo. Ale čo je dosť zaujímavé, tak miestna vláda sa snaží práve rozvíjať cestovný ruch, čo im ide celkom dobre. Určite aj na Slovensku nájdete veľa turistov, ktorí boli napríklad na rafting sa tam raftingu alebo turistiku na Triglav. Tu sa chodí veľmi často. Čo poznám ľudí, ktorí tam boli, tak si to veľmi chválili. Takže to je možno aj taká ukážka pre Slovensko. A ja odporúčam, ak sa chce človek dozvedieť o nielen niečo o Slovincoch, ale takú akože lepšiu takú analýzu, takú a veľmi ľahko počúvateľnú, pozerateľnú, tak je taký jeden slovinský psychológ a filmár Slavoj Žižek. On je taká výrazná postavička hlavne tých 90. rokov, kde on tak poukazoval na to, že čo je to byť Balkáncom a to nejak hovorí Slovinec, čo bol najmenej Balkáncom a dosť ako prehovára tak do duše a tak vie to krásne podať, tak odporúčam meno Slavoj Žižek, možno vám vo výsledku povie o tom, čo je to Balkán oveľa lepšie a fundovanejšie ako my tu. Takže Slovinsko, bol si tam, hovoril si, ale bol si tam aj nejak na dovolenke pri mori? Pri mori som nebol, bol som v tom, čo kedysi bolo ich more, bol som v Terste, ale dosť som Slovinsko pochodil, ale no práve pri tom jednom ich mestečku pri mori som nebol, sa priznám. A inak je to maličká krajina, dá sa veľmi rýchlo prejsť a je tam čo vidieť, čo zažiť, dobre sa najesť a ako sme minulé hovorili pri tom Bulharsku, že fakt, že za niečo, čo stojí v Bulharsku sú tie Bulharky, tak čo som počul, tak čo v Slovinsku za niečo stojí, sú Slovinci. Akože pre všetky posluchačky, tak som počul, že Slovinci sú urastení, plecnatí, takí veľmi driečni muži. Vieš čo, toto ja neviem posúdiť. No, nielen preto, že som nebol v Slovinsku, ale aj z iných dôvodov. Ak máte nejaké skúsenosti, tak dajte nám vedieť a my posunieme ďalej túto informáciu záujemkyniam. O malej krajine sme toho povedali málo, ale ja teda hlavne vám veľa dobrých spomienok a dobrých pocitov, tak snad sa nám ich podarilo reprodukovať. Na budúce odbočíme už pomaly od toho Balkánu a povenujeme sa, keď sme hovorili o Grécku, tak budeme hovoriť o Grécku a málo o Balkáne, ale určite ja by som chcel dať moju srdcovku Turecko. Dobre, tak. Súhlasíš? Súhlasím. Dobre. Súhlasím. To bude určite strašne veľa histórie. Taký dlhší diel a pomaly končíme s týmto formátom ohľadom krajín. Rozmýšľame,
ako ďalej. Určite budeme hovoriť naše cestovateľské zážitky, takže možno tento formát zvolíme, ale naďalej... Špeciály o zaujímavých témach ešte nájdeme. Áno, a snažíme sa aj dotiahnuť nejakých zaujímavých hosťov. Už to dlho sľubujeme tých hostí. Dozviete sa to jedine tak, že nás budete naďalej počúvať, takže tešíme sa na vás aj na budúce. Do počutia, tešíme sa.